Dnes vycestujeme na Taproban, Serendip alebo Ceylan. Ak vám tieto názvy nič nehovoria, tak potom ešte pridám prezývku Perla Indického oceána alebo Slza Indie. Ak ešte stále nič, tak potom už len pridávam slovíčko Ceylon, a teda pôvodný názov Sri Lanky. Mená, ktoré som teraz spomínala, dostala Sri Lanka v minulosti a svoj súčasný názov používa od roku 1972. Slovo Lanka bolo prevzaté zo starovekého pomenovania ostrova a slovo Sri znamená oslnivý. Takže dnes sa pôjdeme pozrieť na oslnivý ostrov. Ajubovan, ja som Betty a poďme sa pozrieť na zopár zaujímavých informácií o tomto ostrove. V úvode tohto videa som spomenula slovíčko Ajubovan. Takto sa Srilančania zdravia a želajú si dobrý deň, no nie tak doslova. V doslovnom preklade si želajú dlhý život. Ostrov sa nachádza v tropickom podnebnom pásme, je takmer stále zelený a počasie je tam stabilné okolo 30 stupňov počas celého roka. Národným stromom Sri Lanky je tzv. Ironwood, ktorého listy majú antibakteriálne účinky a ľudia si ho preto často berú domov alebo tie listy používajú v saune. Všade v jazerách môžete uvidieť aj vodné ľalie a tie modré ľalie, tie sú národným kvietkom Sri Lanky. Krajinu človek asi najlepšie spozná cez gastronómiu. Tá srilanská je pestrá a pestrofarebná. Množstvo jedál je vegetariánskych a obsahujú napríklad rýžu, jedla z kokosového mlieka, kokosového cukru, rôzne korenia ako napríklad škorica, klinček, kardamón, zázvor, kurkuma a podobne. Ďalej kokosové sambali či placky roty. Na mojom Instagrame si môžete pozrieť video zo školy varenia takej tej typickej srilanskej kuchyne. Ak navštívite Sri Lanku a neprinesiete si odtiaľ čaj, ako keby ste tam ani neboli. Čaj sa pestuje vo vnútrozemí ostrova a v 19. storočí ho priniesli Briti, pod ktorých vtedy Sri Lanka spadala. Krajina je štvrtý najväčší producent čaju a pestuje biely, zelený a čierny čaj. Kokos je jednou z hlavných plodín, ktoré Sri Lanka pestuje. Jeho palmu dokážu spotrebovať do posledného kúska. Voda sa vypije, biela časť kokosu sa používa v gastronómii, taký ten hrubý obal od kokosu sa používa na hnojivá, kmeň sa spotrebuje na výrobu nábytku alebo na stavby a listy sa zapletú a používajú ako tienidlá alebo ako strechy. Takzvaný kráľovský kokos je odroda pôvodom zo Sri Lanky a vraví sa, že jeho voda je najchutnejšia na svete. Adam's Peak alebo Adamová hora je najposvetnejšie miesto na Sri Lanke a budhisti veria, že sa na jeho vrchole nachádza otlačok nohy Budhu počas cesty do raja. Hinduisti zas veria, že sa tam nachádza otlačok nohy Šivu. Ak by sme sa spýtali moslimov či kresťanov, budú tvrdiť, že je to otlačok nohy Adama, keď odchádzal z rajskej záhrady. Srilanská vlajka sa považuje za jednu z najstarších na svete. Datuje sa do roku 162 pred Kristom. Je zároveň aj možno takmer jedinou vlajkou, ktorá dáva priestor rôznym náboženstvám. Listy na vlajke symbolizujú buddhizmus, oranžová farba hinduizmus a zelená islám. Ak sa chcete na ostrove ubytovať, pravdepodobne budete hľadať hotel, ktorý sa nám spája s ubytovaním. Avšak na Sri Lanke je to tak trochu inak. Označenie hotel sa používa aj pre reštauráciu alebo kaviareň. Prečo je to tak, nie je úplne známe. Takže dopredu sa ubezpečte, či dostanete len najesť alebo vás aj ubytujú. Pávy, krásne vtáky s pestrofarebným perím, majú svoj domov a pochádzajú zo Sri Lanky a Indie. Z dediny aj z džungle sa teda všade ozýva ich spev. Sri Lanka má 65 000 km štvorcových, takže je o nejakých 26 000 väčšia ako Slovensko. Má však 22 miliónov obyvateľov a dokonca dva oficiálne jazyky. Sú nimi sinhalština a tamilčina. Tieto dva majú dokonca aj odlišnú abecedu. Vo veľkom sa však používa aj angličtina, aby sme sa my turisti nestratili. Najviac ľudí na Sri Lanke sa hlási k buddhizmu a k hinduizmu. Nájdete tam teda množstvo naozaj nádherných chrámov. Často tam však uvidíte aj nápis Respect the Buddha, ktorý vyzýva na slušné správanie a zároveň a teda najmä na rešpektovanie samotného Budhu.
vôbec nie je vhodné robiť si s Budhom selfie alebo sa fotiť otočený chrbtom k jeho soche alebo podobizni. Vždy sa treba aspoň trochu natočiť. Tetovanie Budhu na vašom tele takisto vôbec nie je vhodné. Sri Lanka to je taký malý raj na zemi. Ak hľadáte teplé more, pekné pláže, historické pamiatky, zeleň, exotickú kuchyňu, usmiatých ľudí alebo aj nejaké tie ajurvédske pobyty, určite zavítajte práve na tento ostrov. Ja ďakujem za pozretie a my sa vidíme v inej krajine.